Ale ešte predtým, než položím pánovi premiérovi otázku, tak podľa mňa je potrebné niektoré fakty uviesť na pravú mieru, lebo je tam strašne veľa lží v tom, čo hovoríte aj vy, ale nie len tu na výbore, ale aj inde. Napríklad v tom, že za zastavenie tranzitu plynu môže Ukrajina alebo prezident Zelenský. Asi spolu budeme súhlasiť, pán predseda vlády, že keby Vladimír Putin nerozpútal vojnu, ktorú vy považujete za hrubé porušenie medzinárodného práva, tak ten plyn naďalej tečie. Tak ako sme tu v roku 2025. Čiže pravda je taká, že rozhodnutie o tom, že prestane tiec plyn zo západu na východ, urobil prezident Putin svojou agresiou. Druhý fakt, ktorý je potrebné uviesť, ale už sa vás na to pýtal aj kolega, a to sa týka peňazí. Ja neviem, naozaj neviem, odkiaľ máte číslo 500 miliónov eur za tranzitné poplatky, keď Eustream bol v strate minulý rok a mal tržbu 176 miliónov. A ten objem toho plynu stále klesá, ktorý cez naše územie prechádza. Tak ja neviem, ako ste k takým číslam prišli, to je súčasť tej otázky. Tretia vec, ktorú treba uviesť na pravú mieru, je tá otázka zahranično-politickej orientácie, lebo od včera hovoríte, že to sa vôbec nemení. Že prečo sme to vôbec začali o tom rozprávať? Veď vy sám ste povedali po návrate z Moskvy, že je potrebné nové stanovisko najvyšších ústavných činiteľov, hoci máme platné memorandum spred pár mesiacov, ktoré by malo zmeniť zahraničnú politickú orientáciu vlády. Vy sám ste to navrhli vzhľadom na, neviem, aktuálny politický vývoj v Európe. Tak potom je úplne legitímne sa pýtať, ako sa mení slovenská zahraničná politika. To boli iba tie tri veci, ktoré som chcel na úvod povedať, ale na to najdôležitejšia otázka, lebo teda, aby som porekadlo použil, viete, reči sa hovoria a chlieb sa je. Tak sa pýtam, čo z tohto celého, Moskva, Brusel, veľké reči, čo z toho majú slovenskí občania, pán premiér? Čo ste vyrokovali? Lebo tak poďme sa pozrieť do Moskvy. Žiadali ste o prímerie, to nie je. Tam minister zahraničia Lavrov pár dní po vašom odchode povedal, že žiadne prímerie neprichádza do úvahy. Hovorili ste s pánom Putinom o plyne, no plyn netečie. Hovorili ste v Bruseli o peniazoch, žiadne peniaze nemáme. Nemáme nič. Nula. Aj z vášho výletu do Moskvy, z pracovnej cesty, alebo súkromnej, alebo neviem, ako to teraz je, nemáme nič. Poďme sa pozrieť teda do Bruselu. Čo ste vyrokovali v Bruseli? Čo z tohto celého má slovenský občan? Ani kompenzácie, ani žiadna šanca na obnovenie dodávok plynu, respektíve tranzitu. Potom sa poďme spýtať, čo majú slovenskí občania zo všetkých recipročných opatrení, ktoré vy navrhujete. Čo máme z toho, že zastavíme Ukrajine elektrinu? Myslíte si, že čím budete viac biť do prezidenta Zelenského, tým bude väčšia šanca, že bude prechádzať plyn ukrajinským územím? Veď to nedáva v diplomácii zmysel. A preto, keď som na začiatku hovoril, že reči sa vedú a chlieb sa je, ja mám pocit, že máte strašne veľa rečí, máte fotku s prezidentom Putinom, nejaké stretnutie s komisárom, ale nič z toho nie je. Nič z toho nie je. A preto ma to vedie k otázke, že ak nehájite záujmy slovenských občanov, pre ktorých ste nevyrokovali nič, tak koho záujmy potom hájite? Nie sú to náhodou záujmy imperiálnej mocnosti? Lebo pre Slovensko ste nevyjednali vôbec nič. Takže keď mi viete v troch vetách, aby sa dostali ostatní, povedať, čo z posledných 3 týždňov vašej suverénnej zahraničnej politiky majú ľudia na Slovensku? Hmotné, lebo zahraničná politika sa nerobí pre fotky, pre výlety, ale robí sa v prospech občanov Slovenskej republiky. Keď viete krátko povedať, čo z toho majú ľudia na Slovensku, môžeme sa pohnúť ďalej. Ďakujem pekne. Samozrejme. Nech sa páči, pán predseda vlády, máte slovo. Pán predseda, ja mám z vás hrôzu. Ak takíto ľudia ako vy chcú niekedy vládnuť v tejto krajine, tak Pán Boh ochraňujú celé Slovensko, Slovákov, Slovenky a ďalších občanov Slovenskej republiky. Mám vás hrôzu, pretože vy, ktorí ste boli odvolaní z funkcie z dôvodov, pre ktoré by ste ani v politike nemali byť, tu teraz poučujete a hovoríte, že či ja niekam môžem ísť, alebo niekam nemôžem ísť. Tak teda odpoviem na vaše 3 alebo 2 poznámky. Môže súdny človek povedať, že za zastavenie plynu cez Ukrajinu zodpovedá Ruská federácia, ako ste pri zmysloch? No áno, vo vašej retorike asi áno, pretože keď už nemáte iný argument, tak použijete tento argument.
všetko bolo pripravené na technické riešenie pokračovania plynu cez územie Ukrajiny. Opakujem, že vy nepočúvate, máte napísané 3 poznámky na papieri a celú hodinu sa sústredujete na ne, aby ste ich dobre povedali bez zakoktania. Počúvajte, už som vám to raz povedal. Pán Boh nám dal 2 uši a iba jedný ústa, aby sme viacej počúvali a menej hovorili. Vy veľa hovoríte, ale málo počúvate. Pokiaľ ide o zastavenie plynu, bola to buď verzia plynu azerbajdžanského, alebo verzia plynu slovenského. Všetci s tým súhlasili. Dokonca Európska komisia si preverovala, že či to, čo hovoril predseda vlády Ukrajiny, pán Denis Šmihal, je pravda, a bolo potvrdené, že všetko bolo pripravené. Až došiel prezident Zelenský, nechápe nikto prečo, zanechal mimoriadne zlý dojem na zasadnutí Európskej rady a povedal, že nepôjde žiadny plyn cez územie Ukrajiny, nech je to plyn akýkoľvek. Takže prosím, zachovajte si súdnosť a nerozprávajte veci, že za zastavenie plynu zodpovedá nejaká krajina, ktorá nám chce dodávať plyn, len nemá ako, pretože ukrajinská strana sa rozhodla, že žiadny plyn prevážať nebude a nehľadí absolútne na nikoho. Vy sa pýtate, že na čo bolo stretnutie v Bruseli? Tak potom, ja neviem, čo odo mňa očakávať, akože všetko je v poriadku. To znamená, že Ukrajina zastavila toky plynu, my ideme momentálne na zásobníky, aby ste vedeli, ktoré sme našťastie naplnili až po okraj. A máme nejaké diverzifikačné zmluvy. Čiže mám to nechať tak. Ako necháme to tak, však nejako bude, nie? Pán Boh nám pomôže, no nepomôže. Pomoc vždy hľadajte na konci svojho ramena. A našou povinnosťou je naďalej tlačiť. Tak na Ukrajinu, tak treba tlačiť ďalej na Ruskú federáciu, tak treba tlačiť na Európsku komisiu, aby došlo nejaké rozhodnutie. A otázka, že čo z toho občan Slovenskej republiky má? Ja jednoducho som niekedy šokovaný spôsobom vašeho rozmýšľania. Preto všetkým občan Slovenskej republiky musí vidieť, že štátna reprezentácia sa zaoberá vážnymi vecami a nie blbostiami ako vy. Že sa zaoberáme vecami, ktoré sú rozhodujúce pre život tejto krajiny, pretože bez toho plynu táto krajina nejde. Neviem, či tušíte alebo netušíte, no však ale sme na tom pracovali v roku 2024 kompletne, lebo sme čakali, že takáto situácia môže nastať. Tušíte vy vôbec, že Slovenská republika je krajina, ktorá má najväčší rozsah plynofikácie? Že pravdepodobne v Európe nie je krajina, ktorá by mala tak rozsiahlu sieť plynofikácie, že toľko rodinných domov a ďalších zariadení napojených, to vy ani netušíte. Čiže všetko je vlastne zbytočné, čo robím. Ja potom v podstate nemusím nič robiť. Nemusím ísť ani bojovať za plyn do Moskvy, nemusím ísť bojovať ani za plyn do Bruselu a mám doma sedieť, lebo vy milujete prezidenta Zelenského. Ja ho nemilujem. Ja si myslím, že zrádza Európu. A robí Európska únia veľkú chybu, že mu vychádza vo všetkom. Ja ho nemilujem, pretože nie je korektný a nie je seriózny voči nám. A pýtam sa, aká to je serióznosť, keď máme rokovanie na Európskej rade. Také rokovanie, pán Šimečka, že zobrali všetky mobilné telefóny, lebo sa báli, že aby niekto nenahral to rokovanie, čo tam bolo. Zobrali všetky mobilné telefóny, lebo sa báli, pani kolegyňa, že aby niekto odtedy niečo nevyťahol, pretože Zelenský porozprával všeličo. A keď sme sa dohodli na tej sume, že to bude minimálne 500 miliónov zmena, tranzitné poplatky plus dopad na cene komodity, tak mi povedal, že ja vám ich dám, pán Fico. Ja vám ich dám z ruských aktív, ako keby ruské aktíva boli jeho. Ruské aktíva nie sú jeho. To, čo teraz porozprával, že 300 miliárd Američanov, že za to nech nakúpia zbranie, však on je mimo zmyslu, takisto už podľa všetkého. A potom dodal, že 500 miliónov vám dám z ruských aktív, ale za to vy mi zahlasujete za členstvo v NATO. Však on ma korumpoval v priamom prenose. A to bolo rokovanie dôverné, bez médií, bez mobilov, bez všetkého. A on potom ide na tlačovú konferenciu a zaútočí na mňa. Jednoducho ja nepovažujem pána Zelenského za seriózneho partnera. A či sa vám to páči alebo nepáči, hlavnou úlohou mojej návštevy Moskvy a Bruselu bol plyn. Ale ak som mal tú možnosť sa s pánom prezidentom Putinom porozprávať, samozrejme, že sme hovorili o možnostiach, ako ukončiť tento konflikt. Povedal som o Bratislave ako možnom meste, kde by sa dali robiť rokovania na nižšej úrovni. No, už vás vidím, ako poviete, že pána predsedu vlády izraelského v Poľsku treba zatknúť. Povedzte to, nahlas to povedzte. No. Sa bojíte odpovedať na základné veci. Ja som odpovedal, že moja povinnosť ako predsedu vlády je garantovať, že na Slovensku bude plyn a robím všetko preto. A keď bude treba, sadnem do lietadla aj druhýkrát, aj pôjdem aj do Moskvy, pôjdem aj do Azerbajdžanu a budem to robiť. Momentálne plyn máme. Hľadáme dnes otázku tranzitu plynu cez územie Slovenska. Takže s vami sa je ťažko rozprávať. Vy ste
Úplne ide. Čo sa nepodarilo? Lebo nemáme ten tranzit. No však ďakujte pánovi Zelensku, čo mňa obvinujete? Ja som nezastavil toky plynu. Však Zelenský rozhodol o zastavení toku plynu. Tak nie, počkajte, dámy a páni, pán predseda, ja nebudem zo seba tu robiť debila. Dobre? Ja, pán predseda, máte priestor. Ja to viem, ale ešte raz poviem. Tak ak tu nám máme vychádzať z premisy, že plyn zastavil niekto iný, nie Zelenský, tak potom o čom sa vlastne bavíme? Kto zastavil ten plyn? Plyn rozhodol, že zastaví prezident Zelenský pred Vianocami. Dovtedy boli dohody, že plyn pôjde cez územie Ukrajiny. Tak ak sa máme baviť na princípe, že plyn zastavil niektorý, tak sa nepohneme z miesta, pretože vy ste na úplne inom konci sveta, ako sa nachádzam momentálne ja.